3/4 na 7, čo? A už diskotéka. Takže útorok ráno, som doma, lebo idem k zubárke, tak idem deti zaniesť do školy, ale ešte ideme dať psíka dozadu a napapať. Nie, Benny, ešte. Nie, Benny, zostaň tam. Nie, Aška, nie. Benny, môžeš, papaj. No super, počúva, že? Čo hovoríš, počúva? Ideš do škôlky? Tešíš sa? Ideš s tatínom, konečne? Peši ideme. Teraz je koľko? 12:40 a čo iné? Ideme cvičiť, ideme mákať. Takže ja idem cvičiť a potom zase sa sem vrátim a niečo pridám. Po tréningu už som hladný ako kôň, ale vravela, že radšej ten zub ešte mám chvíľku šanovať, tak ešte nejakú hodinku vydržím a pôjdem dole za ženou a ideme po staršiu dceru do školy dneska spolu. Čo pani mama? Daj, ja ťa natočím, čo ty budem ja. Ale veď ja som natočený. Hej, a kde? Aj na videu. Veď práve, že som tam len ja. Nikto ťa potom nevidí. Musíš ťa mať takú nádheru, že? Áno, musí tam mať takú kvetinku krásnu. No. No, Livka, čo je? Ja som tu stále. Zrazu, keď je chlap, môže nosiť aj tašku. A keď netreba, tak netreba. Čo nosím? Nosíš tú tašku. No veď nosím. A ja ju mám nosiť, veď ju nosím ráno, každý ráno. A po originalite by to mohlo byť tak, že si ho odnesie aj dieťa, nie? Má prácu teraz. Akú máš robotu? Lízať. No. Nie, ja som chcel. Ja som sa nechcel. A? Som chcel iba po ceste. Vieš? Už ma nemusíš. Tak my už ideme na úlohy robiť, lebo chceme to mať rýchlo. Ideme ich hneď spraviť, hej? Super, to je presne na to. Dobre. Tak príprav, pozri, čo máš, ja idem na záchod a hneď som tu. Dobre? Diskotéka zase. To, že pustíš Olivka? Že moja žena, že pozri, čo som sa, čo viem parádne. To sme robili, keď sme mali 5 rokov, že? A ona na to prišla v 30-ke. Už tu je večer, už len dáme večeru. Spravíme si nejaké špagetky a nájsť sa, nachystať sa, zajtra začne nový deň. Takže takto v skratke to bolo. Takže na dnes sa už lúčim. Čaute.